Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. No a ako si môžete všimnúť, tak dneska tu máme celkom dosť nezvyčajné video, pretože mi dneska prišiel tento nový AMD Ryzen 7-čkový procesor. Aby som bol presný, tak je to AMD Ryzen 7 5800X. Takže dneska si ten procesor otvorím, dám si ho do počítača a skúsim si s ním zahrať Fortnite. A som veľmi veľmi zvedavý, že nakoľko FPS mi pôjde, pretože tento procesor si myslím, že je fakt úžasný oproti tomu, čo mám teraz. Keby si sa náhodou pýtali, že aký mám teraz procesor, tak mám AMD Ryzen 5 3600. Inak do komentárov ohodnote môj krásny stojan, tu mám stojan vlastne od lampy a tu mám môj mikrofón, takže dúfam, že všetko krásne počuť. No a to už nebudem zdržiavať a myslím, že si ho rovno môžeme ísť otvoriť. Ten procesor je inak nový, no a nálezie stojí nejakých 160 eur. No a tu už máme krásny samotný procesor, môžeme sa pozrieť, že úplne krásny. Máme tu k tomu ešte aj teda Ryzen nálepku, to už je taká klasika pri týchto procesoroch. No a kebyže vás zaujímajú nejaké veci o tomto procesore, tak má 8 jadier a 16 vlákien, jeho základná rýchlosť je 3,8 GHz. No a potom si to jasné, že môžete nejako overclocknúť, ale nejako to veľmi nedoporučujem, keďže to kazí ten procesor. Ale keď si to overclocknete z mierou, tak by to malo byť celkom fajn. Je to inak na AM4-kový soket, pretože moja doska je AM4-ková, takže inak som si nemohol kúpiť napríklad AM5-ku. Dobre, tu sa nám to krásne otvára, takže poďme na to, wow, tu ho máme nádherne, jo. Najprv si ale budem musieť vypnúť počítač, pretože s zapnutým počítačom to asi nebude veľmi dobre zapájať. Počítač sa mi už krásne vypína, ja zatiaľ spravím miesto na to, aby som si ho mohol položiť. Dobre, takže to je môj počítač, ale ešte budem musieť chvíľku počkať, pretože teraz som renderoval video a je ešte že extrémne horúci a nechcem sa naozaj popáliť. Inak potom v budúcnosti možno si budem musieť kúpiť aj vodné chladenie, aby mi to ešte lepšie chladilo počítač, ale na to teraz bohužiaľ už peniaze nemám, takže si budem musieť vystačiť s tým, čo mám. A keby sa vám takéto videá páčili, tak by som bol strašne rád, keby ste dali odber a like na toto video, keď ešte nemáte. A napíšte mi do komentárov, keď takže čo ďalšie by ste chceli, aby som unboxol. Dobrý ľudia, takže už mám práve teraz starý procesor vonku a už tam mám nový. Takže neviem, keby ste niekto náhodou že chceli kúpiť, tak mi napíšte, dohodneme sa. A ja si teraz idem zapojiť počítač a budem dúfať, že všetko bude fungovať ako má. Dobrý ľudia, takže už som ho zapojil a idem ho vyskúšať zapnúť. Takže 3, 2, 1, bum, poďme na to. Wow, dobre, rozbehol sa. Hey. Ty čo blikáš? Zatiaľ to bliká na červeno, predtým mi to neblikalo na červeno, zaujímavé, okej. Okay. No, neviem čo sa stalo, ale počítač sa nezapína akože monitory, iba mi to proste bliká na červeno. Takže idem to skúsiť fixnúť. Aha, tak už to funguje, ja som ešte raz proste klikol na to tlačítko a zrazu sa rozbehol. Ale už to prestalo blikať, už to iba svieti, čo je podľa mňa dobré, ale monitory zatiaľ stále nič. Dobrý ľudia, takže všetko ide ako má, bál som sa, že prečo to nejde zapnúť, ale trebalo iba updateovať sprostý BIOS, takže úplne super. Keby mi tu buchne blesk do okna, tak asi som mŕtvý, pretože mi to vypne celý počítač a som skončil, ale to nevadí. Hlavná vec je, že všetko funguje ako má, no a ja tu mám strašne veľký bordel, takže si tu idem spraviť trošku poriadok, no a potom sa pôjdeme pozrieť na to, že ako to vyzerá. Dobrý ľudia, takže už mám krásne zapnutý počítač, no a môžeme sa ísť pozrieť do správcu úloh a už tu mám krásne AMD Ryzen 7 5800X. Takže môžete si všimnúť, že tu mám 8 jadier, 16 vlákien. No a hneď vám aj poviem, že aký bol problém, prečo mi to vlastne nechcel zapnúť počítač. Ten problém bol taký, že táto doska, čo mám teraz, tak základná verzia BIOSu bola F50. No a na to, aby ja som mohol vlastne spustiť nejaký procesor, čo sa týka 4000-kovej alebo 5000-kovej rady, som potreboval mať updatenutý BIOS minimálne na verziu F60, takže sme to museli vlastne updatovať potom. Takže my sme vlastne starý procesor vymenili za nový, keď sme zistili, že to nefunguje, tak sme tam museli dať zase starý procesor. No a potom, keď sme updateli tú verziu BIOSu na F70, sme tam mohli už dať aj ten nový procesor. No a teraz zapnem Fortnite a idem sa pozrieť, že ako mi to krásne pôjde. Takže už sa nachádzam vo Fortnite, no a skúsim zapnúť klasické sola. A keď som sa nachádzal v lobby, tam vlastne čakáme na ostatných hráčov, tak som mal okolo 120 až 130 FPS, viac ani veľmi nie. Takže ma teraz veľmi zaujíma, že keď sa dám unlimited FPS, že to bude okolo 200. Bolo by fajn, keby to tak bolo, necháme sa prekvapiť. Dobre, takže už som v hre, mám unlimited FPS. No a keď sa pozrieme, tak mám okolo tých 200 FPS, čo si myslím, že je dosť dobré. No a teraz sa skúsim pozrieť takto krásne hore iba do oblohy a vtedy mám 300 až 400 FPS, OK. Konečne môžem využiť svoj 240 Hz monitor naplno. Takže teraz zlokujem FPS na 240 a uvidíme, či mi to utiahne tá hra. Teraz ako už som v Battle Base, tak to vyzerá tak, že mám stálych 240 FPS, čo je úplne výborné. Inak keby ste sa náhodou pýtali, tak grafiku mám 1080 Ti 11 GB a ešte k tomu mám 32 GB RAM. No ja si myslím, že teraz budú oveľa oveľa lepšie videjka a takisto sa mi aj lepšie budú hrať turnaje. Ja som strašne spokojný s touto kúpou, napíšte mi keď tak do komentárov, či by ste vykúpili takýto procesor, alebo keď tak, či by ste kúpili nejaký možno novší, alebo či je to veľký overkill, či by ste nejaký starší kúpili. Padal som na jeden týpeček, ja ho skúsim ísť zabiť. Ty kokos, sa úplne hra smooth, na tom je vôbec žiadne zásek nemám, kámo. Dobre, to je niekde podo mnou. Uvidíme, či sa mi zlepšil skill teraz, keď mám aj viac FPS. Ty čo tu prosím ťa robíš? Aha, jaj? Hej, ale kľud zase. Dobre, mŕtvy. Už sa to zlako, že ma zabije. Dobre, ale akože ja si myslím, že na takýto základný test to asi stačí. Nebudem ten procesor nejako veľmi overclockovať, keďže mi to ide na 240 FPS stále. Takže nejako sa mi to veľmi zbytočne overclockovať neoplatí, zbytočne by som mal asi iba vysoké teploty. Keďže už teraz si myslím, že ten AMD procesor je dosť, ale že dosť horúci. Tak ale čo už, no sú to AMDčka a s tým už nič nespravíme. Naozaj jediné, čo by som potreboval, je kúpiť si nejaké vodné chladenie, ale to ma zase vyjde veľmi veľa peňazí. Takže určite použite môj support creator vo Fortnite item shope, pretože ma tým strašne podporíte v mojej tvorbe. Inak ešte sme neboli v kreatíve, takže ja si myslím, že aj tam by sme
sme sa mohli pozrieť, že koľko bude mať FPS. No a rovno sa poďme pustiť na moju kreatívu 1v1 mapu. A keby ste si ho vy chceli zahrať, tak tu máte kód na obrazovke a ja si myslím, že rovno tam môžeme ísť. Dosť často tam zvykne mavkovať, takže môžeme si spolu zahrať nejaké 1v1. Takže už som v kreatíve, no ako si môžete všimnúť, tak tu mám stálych 240 FPS. Ale ja sa teraz dám na unlimited, teda som veľmi zvedavý, že koľko budem mať. Takže poďme na to 3, 2, 1, boom a mám ty kokos, OK, mám okolo 500 FPS. Čo si myslím, že na kreatívu celkom fajn. Napíšte mi keď tak do komentárov, že koľko FPS máte vy v kreatíve. No a ja si idem trochu zabildiť a uvidím, že ako sa mi s tým bude hrať. Inak ľudia, ja som potom veľmi zvedavý, že koľko rokov nebudem musieť upgradeovať na ďalší procesor, pretože ja si myslím, že ďalších 5-6 rokov možno aj viac mi tento procesor vydrží. Pretože čo som mal tu Ryzen 5-ku 3600, tak to už si myslím, že také 2 roky možno by to ešte išlo celkom fajn, ale potom by sa už zišiel nejaký ten upgrade, no. Inak ľudia, počúvajte, túto časť videa natáčam už keď mám skoro celé video dokončené, dá sa povedať, že doeditované, a strašne veľakrát som povedal slovo krásne alebo krásne, takže mi napíšte do komentárov, že koľkokrát som to slovo povedal, pretože bolo to strašne veľakrát podľa mňa. Tak ale čo mám k tomu povedať, proste ten procesor je krásny, no. Dobre, ja si myslím, že rovno asi môžeme ísť na záver tohto videa. Dobre ľudia, takže ja vám strašne ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Keď by ste chceli viac takýchto unboxing videí, kde si napríklad kúpim nejakú ďalšiu takúto vec a unboxnem ju, plus keď tak ešte aj vyskúšam, tak to určite nezabudnete napísať do komentárov. No a dajte odber, keď ho ešte nemáte, použite môj support the creator vo Fortnite item shope. No a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute. Guys, ešte taká jedna informácia, že majú mi prizvať systému, teda dá sa povedať, že mi už prišli, iba si ešte nevyzdvihol. No a príde mi tam klávesnica a ešte nejaké ostatné veci a potom sú klávesnice vyskúšame, zahráme si s ňou Fortnite a dosť pravdepodobne o tú klávesnicu bude aj súťaž, pretože ja tú klávesnicu asi potrebovať nebudem, pretože ja teraz svoju mám a je ešte dosť dobrá, takže naozaj dajte odber, aby ste nezmeškali, keď náhodou nejaká súťaž bude a dajte aj ten zvonček, nech vám príde upozornenie, keď to video bude. No a ešte jedna vec ľudia, že počkajte si do tých 8 minút, nemám peniažky, ďakujem. Outro.